Co podle vás změní v situaci ohledně revize covidismu? Zpráva doktorky Soni Pekové, soudní znalkyně v oboru mikrobiologie, ohledně obsahu mRNA vakcín? Otázka je, že do akej miery je relevancia a potencia jej správy solo dostatočná na to, aby sa veci zmenili, alebo spoločne aj s českými kolegy spolupracujeme na tom, aby sme oslovili aj iné štáty, ktoré by zastrešili výsledky analýzy, ktoré sme spoločne s doktorkou Pekovou urobili. A v prípade, že by túto záležitosť zastrešili štáty ako Spojené štáty americké, ktoré boli oslovené oficiálne, aby zrealizovali podobné analýzy a boli oslovení, aby buď počiarkli to, čo sme našli my, či našli aj oni, a potom spoločne ďalšie kroky realizovali v rámci už nejakej takéto silnejšej aliancie. Ja sa nemôžem tváriť, že výsledky, ktoré som priniesol ja na generálnu prokuratúru, budú zabezpečovať ten prvý štartovací bod vo vzťahu k spusteniu nejakých procesov v celej Európe alebo vo svete. Avšak treba povedať, že to, čo sa podarilo nám zorganizovať, jej vypracovať, mne odprezentovať, tak to je unikát celosvetový. A myslím si, že aj podoplňa niektoré informácie vo vzťahu k iným štátom, ktoré zrealizovali analýzy na prítomnosť DNA. Ale čo sa týka kvantity, tak si myslím, že sme boli dostatočne presní. A hrozby, ktoré z toho vyplývajú, práve počiarkuje a zvýrazňuje naša správa. Jak se změnilo od pandemie COVID-19 postavení poškozených očkováním mRNA vakcínami na Slovensku? Toto je len začiatok. Musím povedať, že malá skupina štátov, malé Československo v strede Európy spustí pravdepodobne vlnu nejakého smerovania ľudí, ktorí boli poškodení vakcínou proti ochoreniu COVID-19. A otázka bude, kde sa bude upriamovať pozornosť. Či na šukl alebo sukl, či na štát, alebo potom na EMU, alebo potom na jednotlivé farmaceutické firmy. To je otázka rozhodnutia a dohody, do akej miery uzná nejaká aliancia silných štátov, že táto správa je správna, pravdivá a oficiálna. To je otázka, ktorá sa dnes nedá zodpovedať. Takže pokúšame sa to na úrovni vlády Slovenskej republiky, a veríme, že materiály, ktoré poskytujeme aj do celého sveta, tak potom pomôžu jednotlivým štátom zrealizovať rovnaké analýzy a dospieť k rovnakým výsledkom a zaujmú rovnaké postupy. Kto bude prvý a vyhrá nejaký súboj medzi pravdou a tými, ktorí potlačali túto pravdu. Je ťažko predpovedať, že či to bude malé Slovensko, alebo to bude Česká republika po blížiacich sa voľbách, alebo to budú Spojené štáty. Rozhodne semienko nádeje, aby sa veci už neopakovali a politická moc, aby sa nezneužívala na takéto účely, boli zasiaté nie na Slovensku, ale v Československu. Funguje šukl ohledně hlášení nežádoucích účinků tak, jak má? To je ako keby ste sa ma opýtali, že či všetky dáta a informácie ohľadom nežiaducich účinok sú na správnych miestach správne zaznamenané a tieto dáta sú k dispozícii. Podľa môjho názoru to nie je nikde na svete. Otázka je, ako to nastavíme tieto parametre do budúcna. My najskôr musíme nájsť dôvod, kvôli ktorým treba zdvihnúť varovný prst a s dôkazovým materiálom predstúpiť v súdnom procese pred štruktúry, ktoré boli zodpovedné za to, že povolili aplikáciu takejto génovej terapie pre tak široké množstvo ľudí, pre celú populáciu, bez toho, že by si suverénnymi spôsobmi, suverénnymi vlastnými štátnymi slovenskými analýzami neoveril aspoň zhruba bezpečnosť a účinnosť týchto vakcín a len sa slepo odvolávali na vyjadrenia EMI. Toto je proces, na ktorý chceme upozorniť. Čiže musí existovať v budúcnosti nejaká dohoda medzi stranami, na ktoré sa ten varovný prst vzťahuje
a aby začali spolupracovať a aby sme sa s nimi dohodli, do akej miery by mali do budúcna niesť zodpovednosť. Ak by sme teraz povedali, že všetci, ktorí nesú zodpovednosť za to, čo sa tu stalo, či to je úroveň Šukla alebo úroveň lekárov, ktorí to podávali, my by sme nedospeli k žiadnemu výsledku. Čiže áno, stala sa veľká vec, veľmi nepríjemná vec, ak sa preukáže, že máme pravdu, tak je to celospoločenský problém a tak ako som veľakrát povedal, ja som sa očkovať nedal kvôli strachu a oni sa dali očkovať kvôli strachu. Je to ten istý vzorec, ten istý princíp. Za to, že tu došlo k rozdeleniu a polarizácii spoločnosti, si môžeme všetci, nie ja a nie protistrana. A Šukl v správnom momente by mal stiahnuť chvost a počkať si na výsledky, počkať si na overenie súdnoznaleckého posudku na generálnej prokuratúre a potom by sme sa mali spoločne si znova sadnúť za jeden stôl a dohodnúť sa, čo budeme robiť ďalej. Či budeme hľadať všetkých viníkov, ktorých budeme musieť odlišiť, ktorí konali vedome a ktorí konali nevedome. Už dnes ja upozorím na to, že to nie je možné odlíšiť a bude sa to naťahovať roky. Alebo spravíme predbežné opatrenia aj vo vzťahu k VHO, ktorá nezvládla pandémiu, aj vo vzťahu k štruktúram štátu, ktoré nezvládli kontrolu liečiva použité pre celú populáciu a musíme dojsť k nejakej spoločnej dohode. Môžeme byť teraz dôkazom toho, že namiesto toho, aby sme hľadali všetkých viníkov a urobili jeden veľký balík zodpovedností, skôr treba hľadať tých najpodstatnejších, tých, čo sú na vrchole pyramidy zodpovednosti. Úprimne si myslím, že bez akejkoľvek nenávisti ich podľa zákona treba postaviť pred súd. Oni nech sa zodpovedajú, ale treba naozaj odlíšiť tých, ktorí konali v nevedomosti alebo museli konať rýchlo, pretože bolo na nich tlačené z vrchola pyramídy. To sú veľmi citlivé medze, ktoré si musíme nastaviť predtým, ako sa pustíme do tejto práce. Jsou na vás v současnosti vyvíjeny tlaky, aby se věci nevyřešily důkladně? A pakliže ano, odkud a proč? Ja keď som videl výsledky analýzy a súdnoznalecký posudok, tak ja som predpokladal, že niečo takéto môže byť sprítomnené na oficiálnom papieri, ale bolo mi úplne jasné, že tu nejde o to len presviečať aj tých, ktorí sú na našej strane, ale vy budete musieť dlhší čas čakať na to, aby to aj prijali. Pretože existujú aj skupiny, ktoré nás tom podporujú, ale to treba najskôr prijať. A keď to príjmú, tak sa musia zamyslieť aj tí naši. Že my musíme obrátiť pozornosť na tých, ktorí sú poškodení. Čiže presne na voličov skupín, ktorých kritizujú našu prácu a presne na tú protistranu, s ktorou sa máme udobrovať. To je veľmi náročná vec a ja verím, že sa nám to jedného dňa podarí. Práve toto môže byť zlom. Ak to pokazíme ako Slovenská republika a začneme len bezhlavo trestať o všetkých, ktorých si myslíme, že sú zodpovední, tak nebudeme mať dosť väzníc a naša spoločnosť sa nikam neposunie. A tlaky na vás osobně jste zaznamenal? Všetky, ktoré si dokážete predstaviť. Výsmechy, osočovanie, pľúvance do tváre, v prítomnosti mojich vlastných detí, fyzické napadnutie. Čokoľvek, čo si viete predstaviť, že sa môže stať človeku, ktorý sa rozhodol bojovať proti farmalobby, treba povedať, a je to ale úplne zbytočné vo vzťahu k tým, ktorí sú agresívni, že všetky veci, ktoré som povedal, sú není z mojej hlavy. Čiže ak sa napáda moje vzdelanie ako ortopéd, telovýchovný lekár, že nemám žiadne znalosti v tejto problematike, napriek tomu, že tie znalosti mám a pomerne bohaté, keďže sa radím s odborníkmi, či už z oblasti práva alebo medicíny, tak tie útoky sú úplne prirodzené. Ja ich prijímam tak, že keby som tu nebol ja, bol by tu niekto iný a ja radšej vďačne príjmem túto úlohu na seba, pretože úprimne poviem, že sa cítim v tej pozícii dobre, pretože ľudia, ktorí mi pomáhajú, ja z nich cítim, že to myslia úprimne,
vôbec nie sú egocentrici vo vzťahu k tomu, že musia byť majiteľmi pravdy a hlásateľmi toho, čo tvrdia. Všetko sú to ľudia, ktorí vedia pracovať v tíme a tým pádom si uvedomujem, že ja som síce menej erudovaný, možno v problematike, ale som obklopený dobrými ľuďmi, československými odborníkmi, aj v oblasti práva, aj v oblasti medicíny. A uvedomujem si, že práve takéto prostredie a takúto spoločnosť ja by som si prial. A preto sa tam cítim komfortne a som vďačný, že môžem aj za nich predstavovať ten pufer, ten nárazník, ktorý pufruje kritiku a pufruje agresiu z protistrany, ktorá sa bráni. Jako zmocněnec pro pověření procesů zdrojů během pandemie covidu, jaké vnímáte největší pochybení? Ja som vlastne ani nezmenil ten postoj k tomu, že kde sa stala najväčšia chyba. Aj keď viem rozkuskovať okolo 117 pochybení k súčasnosti, ktoré by som označil za závažné. Najväčším pochybením podľa mňa bolo to, že lekári, ktorí, dajme tomu, v čase politickej objednávky, kedy sa bili za väčšie platy, napríklad Lekársko-odborové združenie, a vôbec lekári, ktorí propagovali vakcíny, či vedome, alebo z nedbalosti, nemali dostatočné znalosti z problematiky, rovnako ako by som ich možno nemal ani ja, keby som bol v ich pozícii. Tak si myslím, že najväčšou chybou bolo, že lekári nezobrali tú moc do svojich rúk vtedy, nepovedali politike Slovenskej republiky dosť. Teraz dávame všetci výpovede, teraz zastavujeme proces, politickú objednávku, nemenujem, politickú objednávku niekoho, a kým my, lekári, keďže je to medicínska téma, epidémia COVID-19, alebo pandémia, aby sa neurazili, tak kým sa my pri okrúhlom stole ako lekári nedohodneme, čo s touto medicínskou témou, nedovolíme politikom zneužívať politickú moc v otázkach zdravia. To si myslím, že je najväčšia chyba. Může se situace s chaotickým řízením epidemie, nadlimitními opatřeními, zneužíváním plošného testování opakovat jen kvůli profitu skupin zainteresovaných na účelově vyrobených nemocích? Úprimne nie, už sa to nezopakuje. Kroky, ktoré možno nevedú k nejakým oficiálnym rozhodnutiam, k oficiálnym zatýkaniam, oficiálnym trestom, nebude treba na to, aby sa to už takto nezopakovalo. Aj keby bolo, poviem teraz z pozície splnomocnenca vlády, či z pozície štatútu môjho, aj keby bolo len víťazstvom to, že v prípade, že teraz príde nejaký politik a povie, že teraz sa budete plošne všetci očkovať mRNA vakcínou, tak myslím si, že Slovenská republika povie určite nie. A myslím si, že to povie minimálne aj polovica z tých ľudí, ktorí sa zaočkovať dali. Toto je jeden z malých a podľa mňa ohniskových úspechov, ktorý sa, myslím si, že už rozšíril aj v ostatných krajinách Európy. Jednoducho už za takýchto okolností, kedy sme zasiali semiačko nedôvery voči týmto vakcínám, práve vyjadreniami, ktoré oni tvrdia zatiaľ, že nie je možné overiť, ale je to otázka času, tak si myslím, že to je úspech, ktorý zabezpečí, aby ľudia boli natoľko prebudení a natoľko zodpovední, že nedovolia dvojmetrové rozústupy, nezmyselné rúška, nezmyselné nariadenia, protiústavnosť, protizákonnosť a samozrejme povinné očkovanie alebo očkovanie mRNA preparátu. Proč jste analyzovali právě kontaminaci nedeklarovanou DNA? Zaměřili jste se i na těžké kovy a grafen, aby se vyvrátily spekulace o těchto složkách? Je to v tom zbytku zprávy, který neunikl na veřejnost? Nerad by som všetko prezradil, ale premýšľali sme rovnako, ako sme rozmýšľali nad tým, ako oslovíme WHO, ktorá bude najvyššia karta, ktorá zaseje semienko neistoty v iných štátoch, že nie je WHO dostatočne
spoľahlivý partner na to, aby organizovala, respektíve koordinovala medzištátnu spoluprácu pri ďalších pandémiách. My sme sa rozhodli, že poukážeme hlavne na aféru Pfizergate alebo aféru Robert Koch Institute. Neboli to len pripomienky k jednotlivým bodom pandemickej zmluvy. A rovnako aj tu sme hľadali niečo, čo je najvyššou kartou na to, aby sme mohli pri tých všetkých legislatívnych podmienkach, kedy môžeme alebo nemôžeme osloviť farmakofirmu a upozorňujú na to, že niečo nie je v poriadku, nebudeme ďalej objednávať, budeme robiť vlastné analýzy, overíme si minulé postupy a tak ďalej. Museli sme nájsť niečo silné. A to najsilnejšie, čo je, podľa našeho názoru bolo to, že musíme dokázať, že tam je niečo, čo firma garantovala, že tam určite nie je. A v prípade, že to garantovala, tak sme chceli vedieť, koľko tam toho je, toho, čo ona negarantuje. A len pre predstavu poviem, že toho, čo firma garantuje, že tam určite nie je v takom rozsahu, sme tam našli až 1 miliónkrát viac. A v tomto bode je ťažko potom oponovať a je ťažké aj z tých najvyšších etáží spravodlivosti a práva na Slovensku neobhajovať tých ľudí, pretože vieme presne ukázať. Napríklad táto šarža mala dokonca obsah DNA vyšší ako obsah mRNA. Tým pádom to už bola teda DNA vakcína. A vieme napríklad, že to malo presne 485 občanov Slovenskej republiky. Oni ju v sebe majú, nosia, sú nositeľom toho. To sú presne veci, ktoré ja viem presne. A všetky som ich ponúkol aj generálnemu prokurátorovi, ktorý sa určite dostal do nie úplne ideálnej situácie, pretože treba povedať, že aj na tej prokuratúre sú ľudia, ktorí sú zaočkovaní a ja nikoho rozhodnutie nechcem znevažovať. Sám mám rodinu, ktorá je z 90% zaočkovaná. Ale ide o to, že práve tieto etáže spravodlivosti a práva by sa mohli zamyslieť. Ukážte, čo tu splnomocnenec vlády dal ten 140-stranový dokument. Ten hovorí o tom, čo v sebe mám. A to bolo jeden aj z takých dôvodov, prečo som ja práve urobil ten postup taký, aký som urobil. A trošku predbehol v podstate aj prezentáciu na vláde Slovenskej republiky, kam sa chystám zajtra. Tak uvidíme, aké to bude mať výsledky.